Je piatok, posledný májový deň, vitajte pri správach v slovenskom jazyku. V Loznici sa začalo s výstavbou továrne na výrobu poťahov na autosedadlá Adient. Prezident Alexander Vučič, primátor Loznice Vidoje Petrovič a podpredseda pracovnej jednotky továrne pre Európu, Blízky východ a Afriku Vladimír Teplík dnes otvorili začiatočné práce na výstavbe základov továrne. Táto americko-belgická spoločnosť podniká v 33 krajinách a zamestnáva vyše 85 tisíc ľudí. Hodnota začiatočnej investície do výrobnej linky v Loznici je viac než 20 miliónov dolárov a podľa plánu by sa v nej do roku 2022 malo zamestnať 1500 ľudí. Premiér Slovenskej republiky Peter Pellegrini navštívil včera Srbsko a počas svojej krátkej oficiálnej návštevy sa stretol s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom, srbskou premiérkou Anou Brnabičovou a našiel si čas navštíviť aj Bačský Petrovec a stretnúť sa s predstaviteľmi Slovákov v Srbsku. Prišiel s peknou správou, s premiérkou Brnabičovou podpísali medzištátnu dohodu o urovnaní dlhu Srbska voči Slovensku a časť dlhu vyše 7 miliónov dolárov sa vráti späť do Srbska na podporu slovenskej menšiny. Akú čiastku by sme mohli dostať, to slovenský premiér nespresnil, ale zdôraznil, že veľká časť tejto sumy by mala byť venovaná Slovákom v Srbsku. Dnešný deň je posledný školský deň pre žiakov 8. ročníka základných škôl. Podľa údajov ministerstva školstva základné školenie tohto roku skončí 69 388 žiakov. V stredných školách v Srbsku je voľných takmer 76 240 miest, čo znamená, že všetci majú možnosť dostať sa na ne. Podmienkou je úspešná záverečná skúška, ktorá bude prebiehať 17. júna z materinského jazyka a o deň neskôr z matematiky, kým kombinovaný test z 5 predmetov budú osmaci riešiť 19. júna. Staropazovské centrum sociálnej práce pozýva všetkých občanov, ktorí potrebujú akékoľvek informácie v súvislosti s uplatnením si práva na nejakú formu sociálnej ochrany, aby sa v priebehu júna prihlásili vo svojich miestnych spoločenstvách. Odborní pracovníci tejto sociálnej inštitúcie budú navštevovať každú obec v rámci Starej Pazovy, a to podľa následujúceho harmonogramu. 3. júna budú v Bánovciach Dunaj, 5. júna v Surduku, 7. júna v Krneševciach, 10. júna v Belegiši, 13. v Starej Pazove, 17. Vojka, 18. Nová Pazova, 19. júna v Nových Bánovciach, 21. júna v Golubinciach a nakoniec 26. v Starých Bánovciach. Tieto dozorné služby budú pracovať v priestoroch miestnych spoločenstiev v čase od 8. do 12. hodiny podľa spomínaného harmonogramu. Zajtra je 1. júna, ten zaznamenávame ako Svetový deň mlieka. Oslavuje sa od roku 2001 podľa Organizácie spojených národov pre výživu a poľnohospodárstvo. Hlavný zmysel Svetového dňa mlieka spočíva v zdôrazňovaní mimoriadnej biologickej hodnoty mlieka a mliečných výrobkov a opodstatnenosti ich častej konzumácie. V tento deň sa organizujú rôzne podujatia pre širšiu verejnosť, aby ľudia boli oboznámení s celým procesom výroby a spracovania mlieka a výrobkov z neho a aby si kontrolovali jedálniček, či v ňom mlieko nechýba. Mlieko je prirodzená potravina, mlieko, ktoré nie je priemyselne spracované, ktoré nepodlieha tom procesu pasterizácie. A pasterizácia je ten proces, kde sa mlieko zohrieva a kde sa mení jeho štruktúra. Ale mlieko same po sebe je veľmi zdravá potravina, lebo v sebe obsahuje dosť vitamínov, minerálov a enzymov, ako aj vysokohodnotné proteíny a tuky, ktorí sú stavebným materiálom pre náš organizmus. Ja by som odporúčala, keď už kupujete industrijské tie produkty, aby to boli fermentované, nízkotučné mliečne produkty, ako čo je jogurt, kefir, kyslé mlieko, ako aj tie mladé syry. A treba sa vyhýbať kupovanie tých tvrdých syrov, ako aj topených. Na 58. hudobnom festivale Deti Vojvodiny v Bačskej Topole, ktorý sa bude konať v nedeľu 2. júna, z obce Stará Pazova sa tento raz zúčastní 6 skupín. V mladšej vekovej kategórii sa na pokrajinskú úroveň prebojovali detská skupina kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič zo Starej Pazovy a kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič zo Surduku. V staršej vekovej kategórii sa predstavia skupiny kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič a slovenského kultúrno-umeleckého spolku Janko Šmelík zo Starej Pazovy, kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Novej Pazovy a kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič z Nových Bánoviec. Na festivale sa spolu predstaví v oboch kategóriách 30 skupín.
Dvojdenné podujatie Sriem v srdci sa bude organizovať už po tretíkrát, a to 1. a 2. júna, pred reštauráciou Priča v Nových Bánovciach. Organizátorom je Združenie občanov Ekoban pod záštitou obce Stará Pazová a miestneho spoločenstva. Ide o podujatie, na ktorom sa prezentujú sriemske tradície, obyčaje, jedlá, kroje, piesne a tance. Hostmi podujatia budú Združenie žien a vinári z regiónu. Bude sa tu opäť súťažiť o najlepšie jedlá a najkrajší stánok. V kultúrnom v leckom programe v sobotu 1. júna o 8:30 večer vystúpi skupina Odila a v nedeľu od 20. hodiny sa o program postará spevák Milan Topalovič Topalko. Žiaci základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí navštevujú hodiny náboženstva, pri príležitosti končiaceho sa školského roka pripravujú program, ktorý svojim najbližším predvedú v nedeľu v evanjelickom kostole o 18:30. V škole ich na hodinách náboženstva vedie učiteľka Anna Kišová. Podľa slov staropazovského farára Igora Feldyho v rámci stretnutia v kostole odznie aj kázeň a prednáška pre rodičov na tému o výchove detí. Takýto program sa koná pravidelne každý začiatok júna a nesie názov Exámen. Srbský tenista Dušan Lajovič v troch setoch zdolal Eliota Benchetrita po setoch 6-3, 6-3 a 6-4 a vybojoval si tak miesto v treťom kole Roland Garrosa, kde jeho súperom bude Nemec Alexander Zverev. Tento zápas bude na programe v sobotu 1. júna a priamy prenos odvysiela RTS. Víkend bude všelijaký. V sobotu ráno dážď, ale od 11. hodiny by malo byť už len oblačno s možnými krátkými slnečnými intervalmi. Teploty nebudú vysoké, len od 11 do 17 stupňov a mierny vietor zo západu. V nedeľu sa trochu oteplí, hodnoty na teplomery budú ukazovať minimálne 16, maximálne 22 stupňov. Ráno by nás podľa meteorológov mohli zobudiť aj slnečné lúče, ale ďalej počas celého dňa oblačno a k večeru možná aj búrka a slabý vietor zo západu. Na dnes to bolo od nás všetko. Ďakujeme za pozornosť a užite si príjemný víkend.